shape of you. Dobrý materiál. Avokádo vždy zaberie. Chalani, čo s tým urobíme? S týmto? No, ja by som navrhoval klasiku. No, triedna kniha. Triedna kniha! Dobre, bro. Chceš? Dobre. Práci. Hej! To čo tu robíš? Volám policiu. Ja som... Vypadni odtiaľto, uchylák! Vypadni! Vypadni! Ide, a ešte raz ťa dovidím!